Aktuálne informácie a podrobné výsledky prvého kola voľby prezidenta s volebnou grafikou už má v tejto chvíli pripravené vo virtuálnom štúdiu kolega Radovan Slobodník. Ja ďakujem pekne za slovo, želám peknú nedeľu všetkým divákom. Ústredná volebná komisia už vyhlásila oficiálne a teda konečné výsledky prvého kola prezidentských volieb 2009. Len pripomeniem, že na Slovensku bolo vytvorených 5919 volebných miestností. Štatistici celú noc počítavali hlasy, no a my vám v grafike ponúkame celkové poradie kandidátov od 7. po 1. miesto. Podľa oficiálnych výsledkov na poslednom mieste vo voľbe hlavy štátu skončil nominant komunistickej strany Slovenska Milan Sidor. Voliči mu odovzdali 1,11% hlasov. Pokračujeme 6. miestom, to patrí Dagmare Bolovej, ktorá do boja o prezidentské kreslo vstúpila ako občianska kandidátka. Podľa oficiálnych výsledkov dostala 1,13% hlasov voličov. S 5. miestom sa dostaneme už cez 2%. Táto priečka patrí kandidátovi Milanovi Melníkovi, ktorého podporuje ľudová strana HZDS. V percentuálnom vyjadrení získal 2,45% voličských hlasov. Posúvame sa k vyšším priečkám. Pozíciu číslo 4 obsadila Zuzana Martináková s podporou Slobodného fóra. Podľa oficiálnych výsledkov jej patrí 5,12% hlasov. No a v tejto chvíli už stupienky prvých troch. Pomyselnú bronzovú medailu získal kandidát konzervatívnych demokratov Slovenska František Mikloško. Od vás, voličov, dostal 5,41% hlasov. Na druhom mieste podľa oficiálnych výsledkov skončila nominantka troch opozičných strán SDK-UDS, KDH a SMK Iveta Radičová. V prvom kole jej k menu pridalo krížik na hlasovacom lístku 38,5% všetkých zúčastnených voličov. No a víťazstvo v prvom kole volie prezidenta Slovenskej republiky patrí súčasnej hlave štátu Ivanovi Gašparovičovi. Podporu mu vyjadril vládny Smer SD a SNS. Od voličov dostal 46,70%. Podľa týchto ústrednou volebnou komisiou vyhlásených výsledkov je jednoznačné, že do druhého kola volie prezidenta postupujú kandidáti, ktorí skončili na prvom a druhom mieste. To znamená, že súboj čaká Ivana Gašparoviča a Ivetu Radičovú. Nikto z týchto dvoch kandidátov nezískal nadpolovičnú väčšinu hlasov všetkých oprávnených voličov na Slovensku. Preto nový prezident vzíde až z druhého kola volieb. To bolo predsedom Národnej rady vyhlásené na 4. apríla. Preto k volebným urnám pristúpime opäť o 2 týždne v sobotu. No a posuňme sa k volebnej účasti. Oprávnení voliči mohli svoj hlas odovzdať, ako som už spomínal, vo vyše 5900 volebných miestnostiach. Z celkového počtu oprávnených voličov 4 339 331 prišlo včera podľa oficiálnych výsledkov novú hlavu štátu v prvom kole voliť 1 893 439, teda 43,63% oprávnených voličov Slovákov nad 18 rokov s volebným právom. No a na záver ešte graf odovzdaných versus platných hlasov. Spomedzi všetkých volebných hárkov vhodených do volebných urien bolo platných 99,9%, čo predstavuje 1 875 629 hlasov.